Milé dámy, vážení páni, mládež okresu Levoča. V súvislosti s blížiacimi sa voľbami do Prešovského samosprávneho kraja by som sa rád vám predstavil ako kandidát na poslanca za náš okres. Moje meno je Jozef Gura, bývam vo Vyšných Repašoch. S manželkou máme 3 deti, v súčasnosti pracujem v oblasti bankovníctva. Základnú školu som navštevoval Levoči a tu sa dá povedať, mal som šťastie na skvelých učiteľov. Hodnoty, postoje k ľuďom, životu, ktoré som dostal od svojich rodičov a od učiteľov, si začínam čoraz viac a viac vážiť a aj vďaka ním som si pripravil tento príhovor k vám všetkým. Svoje rozhodnutie kandidovať som konzultoval s mnohými z vás a na základe týchto odporúčaní som odhodlaný uchádzať sa o vašu podporu. Myslím si, že svojimi skúsenosťami, vedomosťami, odbornosťou dokážem obhajovať a presadzovať potreby a záujmy mládeže, študentov, podnikateľov a seniorov nášho okresu. Mojím hlavným cieľom budú tri oblasti, ktoré chcem rozvíjať. Prvou je komunikácia. Tu si pomôžem výrokom, nemému dieťaťu niekedy ani vlastná mať nerozumie. Treba nastaviť jasné pravidlá komunikácie a spolupráce s primátormi, starostami a poslancami, lebo som presvedčený, že bez prenosu dôležitých informácií v správnom čase nemôže dobre fungovať žiadna spoločnosť. Títo ľudia sú vami volení a majú právo vedieť, čo pripravujú, čo riešia poslanci Prešovského samosprávneho kraja a majú právo vyžadovať podporu aj týchto poslancov volených za náš okres. Druhou oblasťou je vzdelávanie. Tu použijem výrok vzdelaný človek najväčší poklad svojej krajiny. Študenti nášho kraja, ktorí nás reprezentujú na krajskej, celoslovenskej úrovni, v prírodných či humanitných vedách, v kultúre a športe musia cítiť podporu nášho kraja. Pri posudzovaní týchto výsledkov nebudeme brať do úvahy, kto je zriadovateľ danej školy, ale podstatné budú aktivity a výsledky školy. Nastavovanie jasných pravidel odmeňovania a motivácie žiakov a učiteľov bude konzultované s odborníkmi v danej oblasti. V danej problematike školstva a vzdelávania chcem, aby sme spolupracovali aj s podnikateľskou sférou v našom kraji. Tretou oblasťou sú seniori a sociálne služby. Demografický vývoj obyvateľstva si vyžaduje, aby sme sa naozaj vážne začali zaoberať touto otázkou, nehovoriac o tom, že rozvoj sociálnych služieb je jeden z predpokladov hospodárskeho a sociálneho rozvoja územia. Preto je potrebné razantnejšie využívať pomoc kraja v danej problematike. Mám osobnú skúsenosť z návštev niektorých zariadení takéhoto typu a môžem povedať, že sú veľmi pozitívne. Preto budem presadzovať, aby takáto pomoc kraja prišla aj do nášho okresu. Za okres Levoča je 25 kandidátov do Prešovského samosprávneho kraja. Mnohých z nich osobne poznám a môžem povedať, že sú to schopní ľudia. Takže je z čoho vyberať. Pri výbere vášho kandidáta vám prajem veľa pokory a rozumu. Ale dosť bolo rečí, poďme už voliť. 4. november 2017 Jozef Gurak, nezávislý kandidát do Prešovského samosprávneho kraja. Ďakujem za pozornosť.